Takže vítajte pri novom videu pri kanáli Kikonas a dnes si zahráme FC24 kariéra trénera či trénerky. Nová kariéra trénera. Už súčasné týmy. Dáme si vytvoriť. Dáme si napríklad tohto. Bude sa volať Franta. Hotovo. A vlastne Kováč môžeme nechať. Krajina je nikto iný, keď to je Kováč, ako naši bratia Češi. Pokračovať. Dáme si tentokrát autentický klub, ale vy to napíšte do komentárov. Ten, kto chce autentický klub ako ďalšie video, tak dajte like. A ten, kto chce vlastný klub, aby som si vytvoril vlastný klub, no tak ten nech dá do komentu, alebo proste tam napíše niečo v takom mysle, vytvořte si klub, alebo vytvorenie klubu. Niečo v tom zmysle, my pôjdeme na autentický klub, no a my chceme hrať za Španielsko, konkrétne Real Madrid. Svetová trieda, asi 4 minúty. Áno, ok, dobre. Ružná, zapnutá, ok. Pokračovať. Gracias por acompañarnos hoy en el Santiago Bernabéu. Les presento a nuestro nuevo manager. Skôr ukážem. Nastaviť taktickú že provést pozdeji. Sme tu. No a nám už nič neostáva ako stisnúť toto tlačítko pokračovať. Je tu pozvanie na prípravný zápas, teda turnaj. OK. Tak tu práve aj vlastne začína, práve teraz. Áno, a tu máme vlastne je to pozvánky, kde môžeme ísť. Tu je Newcastle, AC Milan, Leipzig, no, tu je Chelsea, Borussia, Dortmund, Leverkusen, FC Žím, OK, Juventus tam je, čo som si nevšimol ani. Tu je Bayern München, Liverpool, Arsenal, Inter. Uvidíme, aby sme to mali ťažšie sem. No a prvý zápas dokonca bude aj Leverkusen. No to som veľmi zvedavý a bude to určite napínavý zápas. Dúfam, že to nedopadne, takže proste koniec Real Madridu. Takže, ale nie, určite nie. Dúfam, že sa nám bude dariť lepšie. Za chvíľku sa nám to aj ukáže. Kamavinga chce prestúpiť. Nie, ale Obradora. Bye bye. Miltavo. Bye bye. A Rodrigo nech zabudne. Teda keď bude raz zle Real Madridu, dám ho do toho Bayernu Münchenu. Dúfam, že to bude ešte platiť. Ale keď bude dobrý, tak nie. Pokračovať. Aj tu neutrálny priateľák. No, tak čo nám zostáva? Iba ísť na to, skupinová fáze, Real Madrid proti Leverkusen. Výkop. Hrá zápas.
A chance for these two teams to get their hands on some silverware in this competition. It's match day 1 and it all starts here. Prvý dom. Zase... OK, dobre. Poďme sa už sústrediť iba na zápas. A to práve proti zaujímavému súperovi Leverkusenu. OK, zlá prihrávka prvá, čo je veľmi dobré. Dobre, tak teraz sme si to pokazili, tú radosť z tých prihrávok, lebo som zaváhal a ja skoro už aj faulom. Pozor, pekne, musíme to upokojiť, túto hru. Pozor, OK. Pekná prihrávka. Rodrigo, prečo si zastavil s loptou? Mohla to byť už možno aj prvý gól. No, tak to by bolo fakt možno aj šťastie. Pozor na Grimalda. Grimaldo na Bonifáz. A Bonifáz dáva krásny gól do 12. minúte. To je... Pozor, stále platí to, že ma môžu rozbiť, takže pozor na to. OK, musíme sa nezdávať a ísť na to. Dobre, Carvajal. To jak sa obtočil okolo toho šmiku, pane Bože, to čo je? Pozor, je to trojgol. No, tak toto nebude dobré. Bonifác. No, musím uznať, že to bol fakt pekný gol. Ďalšia šanca. Pekný Fernández teraz. Pekný zákrok. Fernández nás drží pri živote, ale dokedy? OK, tak teraz to bola ultra chyba. OK. Niečo scary môžeme vymyslieť. OK, nás nikto nebude podceňovať, lebo... Pane Bože, my sme mohli vyrovnať. Nie. Teda aspoň znižiť, to je jedno. Už aj tak. Takže po prvom polčase bohužiaľ prehrávame 2-0. Musíme to zvrátiť, dámy a páni. My to dáme. OK, prihraj Crossovi. Cross, nájdi si peknú prihrávku. Nájdi si spätnú, nájdi si center. Ale takúto hlavičku. To nie. OK. A konečne tam znižujúci gól. A Vinicius Junior to práve tam poslal. 1-2. Už sa to blíži. Well, here's the replay and just look at that power. That's almost unstoppable. That's a great strike. OK, pekný gól. By som povedal, že taký štandardný, ale nám to je jedno, hlavne, že to je gól. OK, opäť teraz chyba, ale škoda, nevyužitá. Pekne, môžeme ísť dopredu, poďme na to, môžeme vyrovnať. A tak sa aj stalo. Rodrigo vyrovnáva v 58. minúte na 2-2. Není to možné. To nie je možné. Kroos za Modriča. A krásny gól Rodriga. Franta Kováš sa môže iba tešiť. Z 2-0 na 2-2. Veľmi dobre. Opäť môžeme ísť dopredu, ale toto bolo už faul. Toto bola chyba obrana. Vyšiel veľmi. Musíme to opraviť. Pekne. Dobre to náš brankár vychytal. OK, na krátko roh.
Pozor. Snad mi nevydarilo. Ale ďalší úhym už áno. Pekne. Vinicius, ukáž svoju rýchlosť. Pekná strela, tyčka, tak to je osmohla. Igelás, tak toto bolo šťastie. To bolo veľké šťastie. Šík, nie. Dobre, pekne. A môžeme ísť opäť opredu. Valverde, 80. minúta. Real Madrid ide dopredu. Valverde ukazuje svoju rýchlosť. Valverde zastavuje. Skúsil prihrať. Je tu Luka Modrič. Nepresná strela, bohužiaľ. Pozor na tento center. Pekne. Náš bránkár nás drží pri živote. Ok, pekne. Môžeme ísť opäť dopredu. Bellingham dáva na Viniciusa, ktorý teraz smeruje dopredu. 88. minúta. By bolo niečo neskutočné, keby sme to odvrátili. Musíme ho prekonať. Teraz sa nám to nevyšlo. Je tu koniec zápasu. No, je to remíza. A podľa mňa dobrá, lebo prehrávali sme 2-0 proti Leverkusenu. No, tak myslím, že to bol veľmi zaujímavý zápas a hlavne veľmi napínavý. No a mne už nič iné neostáva ako ukončiť toto video. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, zanechajte tu like a odber. No a my sa uvidíme pri ďalšom zápase proti Chelsea a zároveň aj pri ďalšom videu. Čau.